Tak, aj vy máte chuť na trochu strachu? Máte vymenené veškeré plienky, spodné prádlo a podobne? Tak to ste tu potom správne, ja vás tu vítam u úvodného dielu z The Outlaws, Whistleblower. No a týmto vás vítam u prvého dielu, prvého partu, alebo ako by som to nazval. Keďže klasický Outlaws sme dotočili asi niekedy pred dvoma dňami, tak to bude rozhodne určite bomba sa opäť vrátiť k Outlastičku hneď po dvoch dňoch. Keďže sme tak správne nabudení na to, no a pre tých, čo nevideli tú sériu z Outlastu, ktorú sme dokončili, tak niekde v nejakom rožku vo videu budete mať odkaz na celú tú sériu, tak si ju kľudne môžete pozrieť, môžete podporiť lajkom, ak chcete vidieť ďalšie videá odo mňa, pretože určite aj po dokončení Whistleblowera budú nejaké hororovky, mám už niečo naplánované, takže strachu tu bude na tomto kanále stále viac a viac. Čož sa máte určite načo tešiť. No a my sa môžeme teda rovno pustiť do toho Whistleblowera. Zložitý názov som nejako zmákol. No a ako som povedal, tak hoďte tam ten odbier a podporíte ma tým, potešíte nejaký pekný komentárik, mi môžete napísať. No a Whistleblower je vlastne, ako by som vám to nejako opísal, aby ste vedeli, o čo sa bude jednať, tak je to vlastne dejová línia tesne pred začiatkom klasického Outlastu, ale nebudem už vyššie zdržovať, ja vám to budem vysvetľovať postupne, tak pustíme sa do toho. Dúfam, že nám bude fungovať čeština, pretože som češtinu dával, vlastne to bol jeden súbor, ktorý mal vlastne počeštiť, alebo po slovenčine, už si nepamätám, vlastne slovenčina je to. Čiže slovenčinu mala to vlastne poslovenštiť, tak nejak bych som to nazval. Vlastne je klasický Outlast, aj ten Whistleblower. Zároveň, takže my si dáme normálnu, pretože sme lami teda, tak dáme si normálnu a ideme teda na to. Tak držte palce a dúfam, že užijeme túto sériu úplne na maximum. Som sám zvedavý. Sa nám to tu načíta a ideme na to. Preboha, kde sme sa to hneď zrodili? To nevyzerá dobre, hneď na začiatku. My sme vlastne v klasickom Outlaste sme boli reportér a teraz sme vlastne hráme za človeka zvnútra nejakého počítačového technika alebo niečo také, uvidíme presnejšie. Čo mi to robia? Ešte raz a urvem ti pindoura, ty kokos. Jakú mi vlepil? Fuj, ty prasa uchylné, nadržané. Chutilo? Dúfam, že si tam zobral aspoň čosi žlté z toho ucha. Ty prase. To bolo dosť nechutné, no. Titulky nám fungujú. Doriti, doriti, no však hovorím, že si homosexuál, to chceš doriti. Oni nás tu vlastne krmili nejakými sračkami, týmto videom alebo čo to bolo, a my budeme mať také vidiny chvíľku, ale to prejde, dúfam. Takže pred dvomi hodinami, takže sme sa presunuli 2 hodiny dozadu. Takže asi sa dozvieme, prečo sme sa dostali. A nemôžeme čítať. Keďže slovenčinu som dal do klasického Outlastu asi 2 diely pred koncom, pretože som debil. Tak môžeme si to prečítať. Čo na to už nevidím, bohužiaľ. Že mi píšeme nejakú správu, ja som si nestihol ani zaregistrovať. A tak snad sa nám to tam nejako ukáže. Takže očividne máme nejaké strachy bobky. Klepeme nožko, aké on má Číny obuté od Japoncov za 20. Vakcíno, tak ukáž, čo si nám to tam napísal. V tom Worde, či v čom to píšeš. Secure email. Nepoznáte ma, musím to skrátiť, možno ma sledujú. 2 týždne som robil softwarového poradcu pre zariadenie Murkov Psychiatric Systems v Mount Massive. Práve porušujem všetky možné zmluvy o mlčanlivosti, ale vážne srať na nich. Tak to áno. Dejú sa tam otrasné veci, nechápem to. Neverím ani polovici z toho, čo som videl. Lekári hovoria o spánkovej terapii, ktorá zašla príliš ďaleko a našla niečo, čo na nich v hore čakalo. Ubližujú tu ľuďom a Murkov na tom zarába. Musím to zverejniť. Takže my vlastne teraz posielame e-mail tomu reportérovi, za ktorého sme hrali v klasickom prvom Outlastičku. Takže vlastne to dáva logiku. My mu vlastne pošleme e-mail a on
vlastne počas tohto dejú vo Whistleblowery príde. My ho asi neuvidíme, nie som si istý. Takže my to odošleme, pretože sme nie žiadny sraby. Takže dáme ľavé tlačítko. Čo to bolo? Chytro to vypni toho Macintosha, či čo to máš? No už nás majú, boha. Ani dobré, ukladanie. Takže vyskúšame si tlačítka, či všetko správne funguje. Malo by všetko fungovať. Kamerku ešte nemáme, bohužiaľ. Prihlás sa do hlavnej konzoly morfogenického prístroja. Ty brdo. Ideme na to. Skúšame si. Zamknuté. Kde by to bol povedal? Teraz sme do smiechu, pretože sa tu ešte nič nedeje, ale si mi nebude všetko jedno. Pretože táto hra bude opäť určite veľká prasárna. Čo som počul, tak je ešte väčšia prasárna ako klasický Outlast, a to o dosť. Takže si určite užijeme toho kopec. Dobre, asi by sme mali sem. To tu otvoríme. Vlastne tady ale to sme my končili, klasický Outlast. Toto si pamätám, tú jaskyňu, či čo to je. Dobrý deň. Čo má iba jeden ten taký oný otvor? To sú feťáci čistí. Takže šprintovanie, všetko funguje. No čo po mne hučíš, ak ja mám času dosť, boha. Nám navičkajú. No jasné, tu bol oný. Billy. Tu sme ho odpájali. Smetka. Čiže my sme si asi mali sadnúť na tú stoličku z Ikei. Som normálne činy, ty kokos. A ideme hackovať. Au, popúkalo to riadne. By som nemal robiť. Ten sa najmä divá, aký ma chcel prežíznúť. Ten policajt. Chlipník jeden, on mu normálne stojí péro asi, dívajte. Prasa. Tak oni vlastne teraz čo robia? Čo? Nemil ma však, ja hackujem, boha. Nestíham ani tie titulky čítať. Trepem tie svoje sračky. Čo tam čosi loaduje? No jasne, to je Billy. To je ten Wallrider, čo nás naháňal celý Outlast. Zmetek. Sa to loaduje, už to bude konec. To si robíš prdel. Máš smolu, kámo. Prstom sa neukazuje, tu ťa neučila mama. Šahaj na mňa. No Billy už je... Billy už je jasný. Teda pomyslím, že sa volá Billy. Čo si hackujeme? No jasné, zapojili sme si domáce video. Zapojil som vám vašu domácu úlohu. Čo máte? Zmetci. Získaj svoj notebook zo server... Neviem čo, nestihol som to prečítať. OK. No ja viem, že sme tu skončili, nemusíš mi to opakovať, jak úplný debil. Tak už idu. To symbol nemám rád. Dobrý deň. Ten slušný, budem každého zdraviť. Iba tých, čo ma nebudú chcieť zabiť. Samozrejme. No. Že my sa vrátime. To si robíš prdel. No a už si vriti a už tam majú. A on nemá neby. A ja som si poslal iba e-mail. On kamarádovi poslal e-mail a to bolo všetko a už ma tu hneď bijete za to. Šulina jedna. No to mi zaplatíš. Už koľko to stálo? Taký počítač? Pff,
Naháču mi na ksi, ešte mi rozbije počítač. Debil. Ale e-mail som dostal, Máš smol. Blair, to si budem pamätať, zmetek. Ženy nás chcú dobrovoľne na sílu dať do toho projektu. Zmetci. Au! Au! No, ešte ma kopni. Tak, ja vás tu vítam teraz už oficiálne u Whistleblowera. Tak si to krásne užite. Ja si to určite užijem, ako som si užil prvý Outlastík. Tak ideme na to. No a vrátili sme sa tam, kde sme na začiatku začali, pri tých vidinách, ako nám olízal to ucho, dal nám jednu otcovskú facku. Au. Sme voľní, sme free, jupi. No a má z toho halušky. Chudák. Pšt. Vstávaj. Kamču tam máme. Hlavne sa mi nepoblinkaj, prosím ťa. Aha, Volrider, už sa ide žádiť, už ide sa vyžádiť. A už je tma, už sme v riti. To sa mi vôbec nepáči, ber tú kameru, potrebujeme svíciť. Chytro! No, tu sa riadne vyžádil. Tu sa riadne fešák vyžádil. Dobre, tak ja od začiatku začnem čítať tieto blbosti. Neviem, či to mám teda čítať, ale tak môžeme, vychutnáme si tú hru úplne. Posral som to, och bože, kde som? Mohli to byť hodiny. Mohli to byť hodiny? Alebo týždne, mozog mám plný šumu, donútili ma pozerať na prístroj. Musím zohnať pomoc, musím zavolať pomoc. Líza, je mi to ľúto. Ak zomriem, vieš, že ma nájdeš. Niekde ma nájdeš? Asi, že ma nájdeš, no tak nevadí. Viem, že nebudeš mať pokoj, kým nenájdeš moje telo. Dúfam, že túto kameru nájdeš aj s mojou mŕtvolou. Ty si ale romantik. Dúfam, že dôkazy na nej urobia to, čo som ja nemohol. Odhaliť pravdu. Lisa, Zlatko, Zlato, je mi to tak ľúto. Posral som to. Myslel som si, že urobím, že robím správnu vec, ale riadne som to posral. No, tak na to si mal skoršie mysleť. No, takže máme kamerku. Paráda, klasika, všetko funguje tak, ako má. Copak. Hanblivka skurvená. Sa nehambíš takto, ale na škaredo rozprávať. Mohol by ma pustiť, ale no díky. Ublížiš mi? Počkaj, ja si ťa musím nakamerovať, aký máš ty prasačí ksicht. Žiadna jazyčková nebude, ty hovado. Pekne si tu poupratuj ten bordel. Druhá kamera, to by sa nám zišlo, keby sa nám náhodou rozbila ako v jednotke. Dobre. Ideme sem. Čo tu máme? Záchodky, baterka, no jasné, už to začína, už ideme zbierať baterky, foťáčik. Tu asi by mal dosť začať používať nejaký domestos, alebo niečo také. Posvícime si tu. Tak to vidím asi toho viac. Tu máme čo? Máme nasrané ako vždycky. Tu je tiež hovno. Tak asi sme zobrali všetko, čo sme mali. OK. Čo? Nechajte ho! Nejakého doktora zabíjajú. Chcem viac. Úchyl. Sa tam na ňom riadne vyřádili. Prasata. Ježiš! To si robíš prda, že je tu Volrider. To bol rýchly Volrider, ty kokos.
si robia srandu za 5 minút Wallrider, aby ma naháňal. Au. Zakopal si válečnú sekeru? Tš. To bol ale rýchly Wallrider, ty kokos, to som nečakal. Ja padám, neboj sa. Ja som tu nikdy nebol. O mňa sa neboj. Uhni! Dobre, ja som tu nebol, vôbec som tu nebol. Mňa si vôbec nevšimaj, ani ty si ma nevšimaj! Prchaj, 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 šachta, šachta. Debil. Sprostý. To ma ideš lakať. Smetek. Presne takto to bolo aj v jednotke správne, že kto sedí, tak nikdy nechoďte okolo neho, lebo skočí na vás. Použi krátkovlnú vysielačku vo väznici. OK. No, baterka by sa nám zišla už, ty brudu. You scared. On to zvrhlík tu čo robí? Si ho tlačíme. Čo si robíš prdel, čo tu robíš? Daj si odchod. Ja mám rád súkromie. No ale tie baterky to nič moc, ale ty kokos, nám tu nedali. Čo je? To si robíš prdol. Zavri to. Baterka. No to víš, Karla, že ja ti budem pomáhať. Sú skrinky, dúfam, že nás tu nebude niečo naháňať. Haha. Au. Len mu daj. Nemá ťa osierať. Sa na ňom dobre zmastil, ty kokos. Wallrider! Šmejde, ja nedostaneš tak lacno. To není taká lacná čupka, jak si myslíš. No nazdar. Kdo, čo, kde? Čo stresuješ? Klídek, východ, môžeme ísť von? Mhm, za pokus to stalo, no. Si toto omrkneme, papírus! Tieto ja čítať nebudem. Takže si to, keď tak stopni. Máš? Dobre. Aj toto? Dobre. Ďakujem. Mohla by tu byť nejaká baterka. To je ale spúšť. Ani jeden z nich nemá ani šulinu, ty kokos. To sa nedá otvoriť. Nejaká baterka tu není? Fakt by bodla. To tu len omrknem. Pin náhodou. Fú, jak to mlaská, alebo čo to robí. Rozbitý monitor, ale funguje. Sa mi nechce veriť, že tu nie je žiadna baterka. Haha! Ja som vedel, že tu bude desi. Dobre, teraz kam? Východ máme zavretý. Sem.
No nazdar. Vylez. Skáčeš jak opica. Pochádza na malá baterka. To vymením. Pre istotu. Ježiš, to som nemal robiť. Ukladanie. Sú nejaké kriky nebezpečné. Tudo si kričí. Tomu to nevydal. Baterka! Ver to, paráda. Baterky vám zachránia život v tejto hre. Juž. Tam dosi je? On ho žere! Musí na normálne robiť dobre, ty kokos. Jak ma táto niekto ma chmatne. Fú. Preboha. On to tu normálne varí. No tam nejdem. Kade? Fuj, to je prasa. To sklo je rozbité. Dúfam, že po mne neskočí. Ježiš! On mu narval hlavu do mikrovlnky. Ty ho miluješ, to ja ti ho neberem. Ta na kamere, ty psycho! Ja si to musím prečítať, tú poznámku. V kanibálovej kuchyni. Nechci vidieť moje telo, Líza. Keď umriem, keď skončia súdy, ktoré ti dovolia získať tento záznam od Murkoffovej armády právnikov a firemných zabijakov, nenúď ich, aby ti ukázali moje telo. Len ho pochovaj, alebo spál. Nech si ma moji synovia pamätajú celého. Ten chlap žerie ľudské meso. Pozerá na mňa a vidím hnev. A trochu túžby. Trocha túžby. Fúj. Ale viac než čokoľvek iné hlad. Prosím, nenúď ich, aby ti ukázali moje telo. Tak to je asi logické. Fúj. Ty si riadny úchyl. Ak nás tento bude naháňať, tak to bude konečná. Fúj, prasa. Tam sa mi už nechce ísť, ale... to nejaká baterka radšej. To si robíš prdel, tak to si musím ešte nahrať. Vlhky pripravený. No, stačilo. Ja si myslím, že pre prvý úvodný part toto úplne stačilo. Tak ak sa vám videjko páčilo, tento humus nechutný, tak určite nezabudnite zanechať like, odbier kanálu. A ja sa teda teším na vás v ďalšieho videjka z Outlast Whistleblower. Tak sa zatiaľ majte krásne, adios.